Tak musím povedať, že jednania prebehli veľmi rýchlo. Dostal som samozrejme ponuku jak od Ladi Vláška, tak od Tomáša Požara a musím povedať, že nebral som si ani čas na rozmyslenou a Bohemka je samozrejme veľký pojem, takže som bol rád, že som tú ponuku dostal a myslím si, že hneď som ju prijal. No určite, pretože človek tú ligu pozná, sleduje a vie samozrejme históriu Bohemky, vie prítomnosť Bohemky a musím povedať, že nebolo o čom sa rozmýšľať. Tak musím povedať, že sledoval som ju celkom dôkladne, pretože tým, že sa Sigma namočila o zostup, tak človek viacej sledoval vlastne tú skupinu mužstiev, ktoré hrajú o zostup, pretože o titule a o poháru bolo rozhodnuté. Videl som samozrejme Bohemku vo viacerých zápasoch na jar. Videl som ju vlastne live, jak v zápase na Sigme. Bol som ako hosť vlastne v Jihlave, kde Bohemka hrala. Videl som ju tam, videl som samozrejme posledný zápas s Plzňou a ešte pár zápasov v televízii. Takže musím povedať, že som ju sledoval dôkladne a ja vôbec ako človek sa na to díva ako z trenerského hľadiska, takže ja si tie zápasy, samozrejme to nie len Bohemka, zápasy to idú v televízii, nahrávam a pak sa človek na niektoré veci ešte ako díva, takže nielen Bohemku, ale iné mužstvo človek sleduje dôkladne. Tak musím povedať, že k tomu to až tak ďaleko čas nebol, k tomu si myslím, že prídeme, ale sami vieme, že Bohemka sa zachránila v poslednom kole. Bude dôležité samozrejme znovu zastabilizovať káder, doplniť káder, pretože vieme, že niektorí hráči mali tu hosťovania, končia im hosťovania, takže to si musím povedať, že to bude prvá úloha vlastne stabilizácia a doplnenia tohto kádra, aby sme mohli hrať dôstojnú úlohu v ďalšom ročníku. Tak ja samozrejme tým, že prišla ponuka, tak na dovolenku neodchádzam, to znamená, tie plány budú také, že s Tomášom hodne zapracovať na tých typoch hráčov, aby sme eliminovali to, aby sme sa čím menej pomýlili a dokázali vlastne hodne doplniť stávajúce mužstvo. Tak práve na to sa teším veľmi, pretože je to čest trénovať mužstva tam, kde tí fanúškovia sú, kde to zázemie je tak obrovské a musím povedať, že Bohemka v tom patrila stále najvyššie a vlastne ukázali vlastne to, jak sa vôbec klub, ktorý bol v určitých problémoch v minulosti, dokážu sa spojiť, dokážu vlastne pre ten klub pracovať ako a ja práve som rád, že do takého klubu môžem prísť.